Niedzie space! Je teraz! Je najdrahšie, najlepšie. Možná řeknu blbost. A víte, že tam jako ten žloudek je cítit? Ne jako že žloudek, ale jako když vám řeknu... Čelo by žaludok v zmrzlině. Jako když dáte nějaký krém. Vy jste dementný! Vy jste dementný! Proč to teraz? Tu búram, ty kokos! No jasné. Zájo, 73 zájacov. Nitra Martin odzadu je Nitra Martin. Ty kokot, fakt. Throwing flashbang. Kde? Stojím, ty kokot! Máš tie nahé fotky, čo ti minule niekto poslal? TX, Holakis a Karin? Kamarát sa pýta. No určite, určite mám, jasné. Po ničom inom netužím, kamarátku. Kok, to nás zlakol. Hej, na chcete sa niečo kdono, som tu skoro 8 rokov, za posledných 6 rokov tu je dôchodkový content. Inak nesieš druhý monitor, Žilo predáva svoj druhý monitor, ktorý má mačet. Drive mu je zbytočný. Wow, počúvaj. Ty suma je taký. Napíš mu Žolovi, počkajte, ja napíš mu správu. Je taký skurvený Bono, ty kokot, normálne on ho presvedčal, on mi pošle Nobyho, ty kokot, dosrade ho na Steam zase. Skurvenec. Počúvaj, už si to videl toľkokrát, že už si zvyknutý. Však minulé, čo si mi išiel ukázať tie fotky, ale ma 6 krát tam bol Noby po sebe. Kokot vyjebány! Miešaš tatárku s kečupom, či nie? Tatárku s kečupom? Čo to je najlepšie zmiešať? Hlavne keď to znamená k tomu hranolky. Hranolky, tatárka, kečup. Zmiešať, serus. Ups. Ide po mne, ide po mne. Čas. Píča, ten čmelák viděl zo. To se tady lítá za takovýhle čmeláky. Malá kokotina. Ani vidět to nebylo na té kamere. To je debil. Ten pásek bychom mohli koupit. A že já zveličujem, mi dementi. Máme čas. Píča, ten čmelák viděl zo. To se tady lítá za takovýhle čmeláky. A teraz si zober, že ty ani nie si v tých klipoch, potom nepatríš ku špičke CDSK scény. Však tako, jak to vidím, tak ja tam ani nechcem byť, rozumieš? Tu keď si predstavíš, že by sa tu kto sa objaví, tak to je jasné, že si v piči. Čo udial, debil? No nie, to som tady rozsekal trošku španánsku verstavu. Kde? Stojím, ty kokot! To čo je? Fotku niekto!